Nakoľko som vyrastala v hudobníckej rodine, tak u nás bola hudba každodennou súčasťou. Takže k hudbe som sa dostala vlastne tak, iba že som sa narodila. Hneď sa u nás hralo. Dedo je známy hudobník Jan Berky Mrenica starší, otec je Eugen Botoš, tiež známy hudobník, môj brat je tiež hudobník a vlastne všetci bratranci, strikovia, sesternice, tety sú hudobníci. Čiže tá cesta k tej hudbe bola absolútne prirodzená. Vyštudovala som konzervatórium, následne Vysokú školu muzických umení a nebrala som to ako niečo absolútne výnimočné, ale niečo, čo ma absolútne tvorí. Keď som už chodila na vysokú školu, tak som založila svoju prvú kapelu. Volali sme sa Bohemians, čo vlastne vyplýva z toho, že som chcela to pomenovanie použiť ako Bohémovia. A Bohemians boli vlastne bolo označenie Rómov, ktorí žili vo Francúzsku a žili bohemským spôsobom života. Vlastne tak aj vznikol pojem Bohem, že Francúzi označili ten život, ktorým žili Rómovia. Tento príbeh a teda toto celé sa mi veľmi páčilo, bolo mi to veľmi blízke. Takže tak som nazvala svoju prvú kapelu, ktorá teda tým postupom času sa premenovala na kapelu, ktorá nesie moje meno, čiže Barbora Botošová band. A toho celého priebehu tam je naozaj veľmi veľa, lebo kapelu som založila asi pred 11 rokmi. A také najúdernejšie poslednej dobe je to, že sme nahrali debutový album, ktorý má názov Colors of My Soul, ktorý vyšiel teraz v septembri 2019. A ja sa veľmi teším, že sa mi podarilo splniť si svoj sen a podarilo sa mi spolu s chalanmi a s babami dať dokopy ten hudobný sound, ktorý som si niesla veľmi, veľmi dlho v sebe a naozaj sme sa k nemu priblížili úplne na milimeter. Ja hrám na husliach a keďže u nás v rodine bolo veľa huslistov, tak to bolo asi úplne také jednoznačné, že ktorý hudobný nástroj si vyberiem. Najviac ma ovplyvnil samozrejme starý otec, ktorý bol vynikajúci huslista a keďže som jeho videla doma neustále hrať a cvičiť, tak ma to inšpirovalo k tomu, že som chcela byť huslistkou taktiež aj ja. Východiskom hudby, ktorá je môjmu srdcu najbližšia, je tzv. World Music štýl, alebo etno. A je to vlastne druh hudby, ktorý sa necháva inšpirovať folklórom a národnými hudbami. A toto je niečo, čo mňa absolútne vystihuje. Milujem balkánsku hudbu, milujem folklór rôznych národov. Ja mám veľmi rada autentickosť a mám celkovo aj v živote mojom je pre mňa veľmi dôležitá pravda a úprimnosť. A podľa mňa v tom folklóre je tej pravdy najviac, lebo tá autentickosť daného folklóru je podľa mňa niečo, čo sa nedosiahne úplne napríklad v iných štýloch hudby, lebo ako náhle už začneme nejakým spôsobom príliš ukazovať tú svoju techniku alebo ukazovať niečo, čo sme sa naučili, tak už to mi príde také príliš sofistikované a keď už niekto začne veľmi improvizovať a podobne, tak to už je trošičku také spojené s egom. Ale nehovorím, že to je zlé, je to všetko super, ale snažím sa teda inšpirovať sa tou autentikou a tou autentickosťou v hudbe a všetko, čo má pre mňa nejakú energiu, nejakú vášeň, nejaký temperament, tak všetko to sa stáva pre mňa inšpiráciou v hudbe. Takže aj na tom albume svojom som sa snažila vystihnúť čo najviac tých emócií, pocitov, nálad a preto sa vlastne nakoniec aj nazval tento album Colors of My Soul, čiže farby mojej duše a myslím si, že je v ňom naozaj dokonale obsiahnutá tá farba mojej duše. Pri tvorbe tohto albumu sa diali určité veci v živote, ktoré ma ovplyvnili. A čo sa týka tej tvorby, vždy je to podľa mňa pre každého umelca tak, že najskôr je nutná tá inšpirácia alebo nejaký podnet na to, že vznikne nejaká emócia.
U mňa to presne tak bolo. A vždy ma napadli nejaké hudobné témy, napadli ma nejaké motívy, napadol ma nejaký rytmus, ktorý som si nahrávala samozrejme do telefónu, lebo strašne veľa cestovala, šoférovala som veľa, hrali sme veľa koncertov. Takže vždycky v aute som si nahrala nejaký hudobný motív, ktorý som si vždy večer, keď som prišla domov, alebo v noci, alebo ráno zapísala do nôd, alebo som si ho prehrala na klavíri, vyťahla som si elektrické husle, na ktorých som si to zahrala potichučky, aby som nevyrušila susedov a nezobudila ich. A takto vlastne vznikali také zápisky, ktoré som v jeden deň začala všetky kompletizovať. A všetko som to zapísala do nôd, vyrobila som také MIDI, dá sa povedať, také MIDI nahrávky, z ktorých sme sa následne učili. A tak vlastne, ono, myslím si, že každý, kto niekedy v živote nejakú hudbu tvoril, tak vie, že ono nám to najskôr znie nejako v hlave. A potom je veľmi dôležité nájsť tie správne kroky a tú správnu cestu, dostať sa k tomu zvuku, ktorý nám znie v hlave. A ja som veľmi šťastná, že som dozrela v týchto mojich XY rokoch, že sa mi to podarilo dosiahnuť. Že som naozaj ten sound, ktorý mi znel v uchu, pretavila do nôd, do hudby a následne do toho zvuku, ktorý vytvorili chalani, vynikajúci hudobníci. Čiže je to obrovské šťastie pre mňa, že tento celý postup vznikol a prebehol. Počas svojej hudobnej kariéry som spolupracovala s naozaj veľmi veľkým množstvom hudobníkov, vynikajúcich hudobníkov, a ja som preto nechcela upustiť z toho, že by som niekoho z nich obišla alebo vyňala z toho procesu nahrávania a tvorby. Takže stalo sa to, že na albume mám 20 hudobníkov. Z toho je tam veľa hostí. Mám tam hostí zo Srbska, z Polska, z Bulharska. Neviem, že či je nutné úplne ich všetkých menovať. Tí moji najbližší vedia, ktorí to sú. Napríklad z Bulharska Živko Vasilev, vynikajúci kavalista, ktorý absolútne zachytil tú autentickosť hudbe a taktiež študuje aj jazz, takže naozaj tá jeho úroveň toho umeleckého a hudobného prejavu je veľmi vysoká. To sa veľmi teším, že nahrával vlastne moju autorskú skladbu s názvom Znovuzrodenie, Renaissance. Potom Marko Kukobat, vynikajúci akordeonista srbský, ktorý teda prispel k tej autentickosti srbskej hudby. Agata Šemaško, moja výborná priateľka a vynikajúca world music speváčka, ktorú ja keď som prvýkrát počula v živote, tak odtedy ju považujem za objav world music hudby. Myslím si, že udáva smer pre veľa speváčok, ktoré sa chcú teda tomuto štýlu priblížiť. Určite je vzorom pre mnohých, aj pre mňa. Miška Kaločaj je moja veľmi blízka priateľka, výborná spevačka, ktorá mi nahrávala na album okrem spevu, zborov, ešte aj husle, lebo vyštudovala husle na Vysokej škole muzických umení. Mám tam vynikajúceho Roba Vizváriho na bas-gitare, výborného bicistu Ďurka Rašiho. Naozaj je tam vynikajúcich muzikantov hojne. Flamenko napríklad zastúpil Marko Pilo. A mohla by som tu naozaj asi menovať toho veľmi veľa. Nie je to úplne záživné, tak možno, že je lepšie, keď si niekto ten album vypočuje a nájde si tam to, čo bude pre neho, pre jeho srdce najbližšie.